Dobre, čaute. Toto je mapa Jungle niečo. A dneska tu s Lakatosom a so mnou Crazy. Nie, som Dar. No, je to Dar. Ktorý... Môžem toto povedať ja. Hej. Dobre, prečítam vám tieto pravidlá. Pravidlá. Nesmieme kopať bloky, ani také niečo. Nemôžeme pokladať bloky. Máme hrať na písku a prší. Nastav to. A daj na vlastne, ako je nastavené, lebo to má byť na písku. Ja viem. Dobre, nie sme na single, čiže je to jedno. Máme hrať bez modu, ani nemáme mať žiadne mody, ani nič také. Máme nejaký OCD purpose only, nejaký map made by Evlacios. Len také somariny, s pávom. A tu Česka. What? Tulik, ja som mal lepšie. Ale zober si len jeden rád, budeš, lebo ak sme zomreli. No, vlastne tu... Wow. What? Prepačte za tie lagy, lebo mám toto dosť malé, napríklad 16. Wow. Tak si daj to, čo som ti povedal. Budeš mať lepšie. Ktoré? Jump to the thing. Bo asi hore máme. Wow. Ja som hore, hej? Čakám sa tu hore. No vlastne vidíte, nevidíte. Ja tu mám ray minimál. Let's start some Ježiš. Au. Skoro si skapal. Čakám sa tu kasa. Ja som debil, fakt debil. Nemáš set home, však na checkpointy. Vymazal som všetky tie pluginy, čo som mal, čiže... Dobre. Keby niečo tak mám portovať. A ja to môžem mať... Dal si mi opečko. Hej, máš. Vieš prečo máme hrať na písku? Aby nám Hunger Bars neuberal. No poď. Wow. To čo valák. Dobre, neviem, ja som to zrazu videl. To sa počuť tú hudbu. Ja si to stiším. Oh no, it looks like the bridge is broken. Na Minecrafte, keď hrám to pesnička, páči, len keď som všude na to ďaká ako Ježiši. No. Počkaj na mňa, ne? To čo? To bude inak čo ladovať. Táto mapa bola urobená ešte pred, keď bol tento jedna niečo, lebo vieš, keď sa ešte nechodilo, ako keď máš plot, tak on sa nedal chodiť ako úplne ku nemu, tak oni to tou novou verziou, tak môžeš už prechádzať ako, neviem, proste, môžeš chodiť úplne ku tomu. Počkaj, mne to tu laglo celé, no. Musím sa rozhýbať, musím. Wow. Ja to kašlem, ja to idem nejak preskočiť. Žiadne pravidlo tam že nemáme podvádzať, čiže... To som sa snažil tam preskočiť, ale to je moc ťažké ešte pri týchto lagoch. To mi pripomína to, jak sa to volalo, čo vydávali v telke. Wipeout. Wipeout. To bola sranda, si to pozeralo. Ak ste pozerali,
Koment dajte aj tak, ale... Možno. Aj tak. A potom daj do popisku moju čenu, hej? Aby vedeli, že kto som. No, tam, nevedem, kto som. Ty kokšo, ja tam nepoznám. Počkaj, ja si tu vykutám nejaké dirty. Fakt. Ježiši, potom sa môžeš na mňa portnúť, jak to prespôval. Čo robíš? Nepodvádzaj. Presne si to. Nepodvádzaj. To nám prejde. Lol, tu pozri sa, to je liana. My sme liana normálne. To není podvádzanie. Presne, a ja ten blok ešte mám v ruke. Ale daj ho radšej na... Toto ti radšej neradím. Aha. Ty choď rovno a pôjdem doprava. Ja takže tam je železo, musíme železné bloky, tam sú diamantové a tam sú zlaté. Takže najprv ideme na železné. No ty choď na zlaté, aby sme to mali rýchlejšie. No práve že ja mám ísť na diamantové. Diamantové potom. Nie, idem na... To sa nedá prejsť. Ma zaujíma, jak to tam ide dať. A radšej do stredu. Make sure there's block. To potom rozbijeme. Potom môžeme rozbiť tento sneh a tam máme dať tie bloky položiť. Alebo čo, ale čo tam proste sa budeme musieť dať tie bloky. Jak to mám tam asi skočiť, ty kokto? S rozbehom som to... Počkaj. Op, juj. Raz, dva, tri. Moc to laguje. Že to je môj kop a ešte... Uj. Ja, budeme sa pri tom počiť, no nevadí? Počkaj, ešte idem nejaké šľohnúť. No ja som to skočil. Checkpoint. Vieš, koľko tých diamantov som pozeral ešte pred streamingom. Aha, urobil som nám checkpoint. Ježišimária, si robíš srandu, že to nepreskače na nikoby. To je... tie mreže. Ja viem, to je najťažšie. To je niečo ako skôlky, kokšo, to sa není ťažké. No, troška... Ty si to preskakal? Ja som na začiatku stále. To by to trošku laguje. Ježiš, tak som tam ani nevylezol. Ty kokšo, to sú lagy, normálne. Nie, tam je blok, alebo čo? Tam som došel. Opovaď. Sa podvádza, lebo šľapí. Si robíš srandu. Problém. Toto sa nikomu nebude páčiť, keď si podvádzaš. Nikto to nevidel, lebo to lagujeme. Uj. Ježiši, tam je... Chcem zobrať nejaké bloky ešte do... Dobre, teraz som sa nahňal, teraz to preskačem spravodlivo a nejako ty. To ja tu ani s blokami neviem vidieť. Bude si ako cheater. Podvádzať. A ja si tu skáčem. Proste si divnem. Ešte jednu hlinu. Už je ty spred niekoľko mi toho uberá. Nahyluj ma. Jak? Napíš hell a moje meno. Zmizni. Problém? To ty šulín. Si mi zničil bloky. Sú moje bloky. Šulín. Zatiaľko sa tu môžeme zabíjať. Jak hral? Lol. Si to pekne prátaj. Lol, ja som mŕtvý. Nenapíš hell. Ja už si mi dal opäťko. No. Ale tu mám len, počkaj, koľko? Pluginov 0. Lol. To preto laguje. A preto mi toto nechce nahylovať, lebo tu nemáš to, čo tu nebol. Som mŕtvý. Zakryť parádne. Oh no. Tak ja do zlatých asi nikdy nepôjdem. Ty kokso. Vieš, koľko tam je tých zombíkov? Poď sa len pozrieť. Dobre, daj mi
tvrd, aby som sa tam mohol dostať. Ja nemám divné jedlo, kedy si to nedal na tam tisrát pichu. Dobre, čiže niečo si zobereme? Divný mi aj luk, aj šipy, aby som to zabíjal. A máš stôl. Aj luk, aj šipy. Aj keď nejak tam napadnú tí cigáni. Veď luk a šipy. Dobre. Toto vystrihneme, hej? Alebo to je jedno. Môžete sa na to pozrieť úplne do strany celé natáčanie kvôli voľne idem ich znať blok. No nie. To ty šúrim. Nie sú tu. To sú skeletoni. Ty by nás zastrelili. Počkaj. Ľudia, nekúkajte sami do inventára hlavne, hej? No, ja práve to tu skáčem a tu sú 4 aj pavúk. Fuck. Dobre, zabil som ho na nekúkajte. Ja idem už 20 bloky, hej. Ja už tam skáčem. Ale to celkom ľahké. Nie. Čo? Pozerajte na to. No. Som mŕtvý. Wow, som mŕtvý. OK, som taký mŕtvý. Ups, tam sú 4 a pavúci, čo som ja tu nejaký Spider-Man? Ja hej. Čo? Tu viem koho kopať? Dobre, ja to sú fucking pro preskačem a zabíte. Toto bolo celé dostrané, ja som to vedel, že to dostane niečo. Ja. Takže prvá, typu. Druhé, čituješ, ako divuješ. Tretie. Neviem, čo. To máš za tie lagy. Že tam robíš... Som sa osplatil serverov. Ktorý ti... Dobre, Mám 54. bloky. To je dvojta truhla, všetko zaplnené. Ježiš. Všetko ber. Normálne. Ale počkať. No. Tu poď, ja mám 54 ironových. Ale dúfam, že si tam si nedal toto game mode. Nie, vôbec. Nedal som si game mode. A ľudia ti to aj dosvedčia. Vôbec. Dobre. A už si zobral aj všetky? Čo si zobral? Aha, aj tie diamantové. Dobre, tak toto máme robiť. Počkaj, ešte ich zoberiem. Čakaj, tak by sme nazbierali nejaké drevo a hneď by sme to... Okej. Už idem. Čo? Wow. Jedz, Andrik. Ja som sa zľapol. Ty kokšo! Vyzvej. Jaj, to je čierna vlna. Čo to? Keep going. Máme zrovna. What? No? Čo? Look at just... Look, you just dropping the beat. Jaj! A Jedna... Počkaj. Ježiš, to bol aký? No tam daj diamantový a tam daj... No tam polož to tam. Veď plásni to tam. A tam diamantový. What the fuck? Ono to vyteká. Bacha! Sorry. Wow. Veď ty si fakt, že... Ja si to tu preskačem s ohnivým týmto... Iron. Ideme kútať.
Ale toto už preskač, poctivo. Ježiš, my sme mohli sme si dať karty a mohli sme to ísť na týto. No, nedalo by sa, lebo by sme ani neprešli. Prešli, veď... Dobre. Berem na to. Nie. Wow. Sorry. Počkaj, my jak to preskačem. No. Ty koksa, to čierne. To divočina level 9000. Nie redstone. Ono ma to reálne. My sme celkom asi na stopke. No, to aj nereaguje. Bedrock. Najtvrdší elementál z roka 2012. My diamant. Pozri, ja som našiel diamant 10 za ruky. Potom za mnou. No, tam je diamant. Dobre, my ježiš, tu sme si to mohli vyskakať. Takto. A Okolak. ďalej neviem. Lak? Čo to lagí? Debil. Ideme na to vrácať, stále na to peniaze. Tu si šulien, si nezriadne bol pochopil. No dochádzajúce. Wow. Karty. A ako máme asi cesto prejsť? Neviem, ale ja som si to tam plejsnul a... No. Není to tam. Čo za... No. Čau. Tu jak si prešiel cez toho sklo? Neviem, ale zastavil som sa, ne... Lagy. To za no... Lagy. Mne normálne vykývilo ruku. Ty vole, to sú lagy. Wow. To sú riadne lagy. Ježiši, veď to je hlúpy server. Vidno, že cez hamači, ty kokšo. Máš asi... Ty kokšo. Prepačte za tieto ultra extrémne lagy, čo uvidíte, ale normálne prechádzam cez sklo, čo je divné. Neviem, ale mňa to Wow. Zjedne mi to laguje normálne cez kemy som prechádzal. Welcome back to the wow. Takže to už môžeme ukončiť. A na budúci diel. Ty kokšo, dobre, majte sa. Prepáčte za tie lagy, čo boli na serveri, lebo sme zabudli tam dať nolag a nolag TNT, čo sú dva pluginy. Ak sa vám páčilo video, tak dajte like a odber.